Vítajte u tejto našej prechádzky. A takto sa tu vlkáme, pozrite, spolu do zábera. Mám pocit, že máme málo takých videí, kde sme takto spolu. Kde vlastne nič tu také nerobíme, ale dúfam, že sa vám videa páčia, prosím dávajte lajky, komenty, odber. Za každý ďakujem. A dúfam, ak ste si všimli, tak ma sledujte na novom Instagrame, ktorý je v popisu. Však je taký istý, týka sem 2, len je tam 2. Už sa tam celkom rozbieham, takisto aj na Facebook je. Takže všetko je v popisu, všetky sociálne siete ako Instagram alebo aj TikTok. Ale väčšinou sa všade volám rovnako. Takže až taký veľký rozdiel tam není. Ale všade ma sledujte, prosím, a podporte ma. A budem rada, keď budete zdieľať niečo, komentovať hlavne, lajkovať, sledovať. Určite to poteší nás oboch a vieme, že to má zmysel. Ale samozrejme budem pokračovať, pretože ma to baví. Chcem to robiť, baví ma to. Takže tak. Keby ste náhodou mali nejaký mobil alebo nejaký dobrý foťák, ktorý nepotrebujete, že vám treba zavadza a nevyužívate to, veľmi by som bola rada, keby ste mi to darovali. Len tak, zdarma. A ja by som sa to mohla treba niekde odfotiť alebo niečo pekné spraviť. Naozaj. Viem, je to dosť ťažké. Nie to len tak. Ale tak musím takto využiť len to, čo mám. Možnosti ako takto s mobilom robím fotky alebo aj videjka. To sa celkom dá. Mám kamerku, ktorá ešte ako tak celkom, ale ide to. A foťáky. A ešte možno, že nájdem nejaký starý foťák, mobil, niečo, aby som využívala všetko, čo mám len doma. A tak. Ale ak by náhodou, tak napíšte mi. Čaute. Tak a rozlúčime. Ahojte.